Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. Darovať krv je prejavom ľudskosti a malo by sa stať súčasťou života každého človeka. Rozhodnutie darovať krv môže zásadne ovplyvniť osud iného človeka a zachrániť mu život. 19. augusta sa zamestnanci zariadenia sociálnych služieb na Družbe rozhodli darovať krv. Darovať krv je darovanie života. Možno, že budem potrebovať zajtra ja tú krv, tak takto spontánne sme sa rozhodli a si myslím, že to je cenné a vďačné. Je to dobrovoľné, ja ďakujem vlastne našim zamestnancom, ktorí prišli, ktorí sa odhodlali. Priamo v zariadení pre seniorov prišla mobilná odberová jednotka krvi z Národnej transfúznej jednotky z Prešova, kde zamestnancom odobrala krv pri dodržaní hygienických opatrení. Sú všelijaké obmedzenia, ale dá sa to naplánovať, dá sa dohodnúť s Národnou transfúznou stanicou, sú ochotní prísť kedykoľvek. Tu sme v takom špecifickom zariadení, preto aj tie, ako si všimli, opatrenia, že sme oddelení od personálu a od klientov toho seniorského centra. Zamestnanci a ostatné osoby, ktoré budú darovať, prichádzajú s rúškom, po dezinfekcii, samozrejme z zásady štandardnej hygieny. K tomuto šľachetnému činu sa pridali aj ďalší. Keď prichádzala sanitka, tak mám tú stavebnú skupinu, traja páni, kde vyšli vonku a hovoria, čo sa to vlastne tu deje, tak sme hovorili, že máme deň darovania krvi. No a zišlo z nich, že či by mohli sa aj oni k nám pridať. Samozrejme, že sme to privítali. Ja už som daroval asi 8-krát. Chcem pomôcť, no a je teraz možnosť. Som sa nevedel odhodlať, no tak teraz je to možnosť, tak skúsim. Darovanie krvi je skutočným darom života. Je to veľmi prospešný, bezpečný a jednoduchý humánny krok. Prvé preto, aby sme mohli pomôcť druhým, keď môžeme. Každé darovanie je vždy zaujímavé a krvi nikdy nie je dostatok. Tam druhú je folia. Toto je bežná strana, to je pacient. A potom je jeden černý mech. Dnes ráno prebehlo na Mestskom úrade v Bardejove mimoriadne mestské zastupiteľstvo. To tento raz trvalo rekordne krátko, a to necelých 17 minút. Na programe malo 3 body. Tým prvým bol návrh nakladania s majetkom mesta. Tu sa riešilo najmä odpustenie nájomného za nebytové priestory, pričom polovicu nájomného odpustí mesto a druhú polovicu dotuje štát. To sa týka hlavne maloobchodných prevádzok, ktoré fungujú v mestských priestoroch a počas trvania pandémie koronavírusu utrpeli finančné straty. Prosím, hlasujte. V ďalšom bode sa riešil návrh zmien a doplnkov všeobecno záväzných nariadení mesta o určení školských obvodov. Tému krátko uviedol vedúci odboru školstva a kultúry René Semanišin. Dámy a páni, rozprava.
všetko jasné, navrhne aj ukončenie, prosím hlasujte. Aj tento bod zastupiteľstva prešiel. V závere vystúpil vedúci oddelenia životného prostredia Slavomír Kmecik, aby uviedol návrh zmien a doplnkov všeobecno záväzných nariadení mesta o dodržiavaní čistoty a poriadku. Je predkladaný z dôvodu meniacich sa právnych a legislatívnych predpisov, a to najmä zákona číslo 135 z roku 1961 zbierky. I tentoraz sa poslanci zhodli a návrh schválili. Všetky body rokovania tak prešli bez akejkoľvek diskusie. Bardejovská nemocnica s poliklinikou svätého Jakuba prosí o darovanie krvi darcov všetkých krvných skupín. Zvlášť súrne je potrebná 0 negatív a 0 pozitív. Darovaním krvi môžeme pomôcť zachrániť zdravie, ale i život tých, ktorí túto najcennejšiu tekutinu súrne potrebujú. Zároveň je to výzva aj pre tých, ktorí sa ešte len rozhodujú, že urobia tento humánny krok. Odberové dni sú utorok až piatok od 7.30 do 8.30. Neodmysliteľnou súčasťou života v našom meste je oblasť kultúry, ktorá je veľmi rôznorodá nielen v rámci kultúrnych podujatí, ale je obsiahnutá a naviazaná aj na ochranu dedičstva našich predkov, tradície či kultúrne pamiatky. Kultúrne podujatia sú v súčasnom období výrazne limitované tou epidemiologickou situáciou a opatreniami, ktoré musíme v plnom rozsahu rešpektovať. Takže aspoň v takom minimálnom režime pripravujeme teraz v nedeľu 23. o 17. hodine. Nazvali sme to Čaj o 5. priestor Horného hradu na Rodyho ulici, vystúpenie hudobnej skupiny bardejovskej Montana Band s jej letnými hitmi a s hostiami Peter Ondriak, čo je vlastne slovenský Armstrong, a takisto Čepenice. V prípade nepriaznivého počasia sa podujatie presunie na iný termín, o ktorom bude oddelenie kultúry informovať. Pripravený je aj komorný koncert slovenského klavírneho virtuóza Jozefa Holého, ktorý sa uskutoční 29. augusta v Starej synagóge. Pôjde však o komorné predstavenie, tak aby sme jednak dodržali hygienické pravidlá a tak aby sme vlastne neprekročili tie všetky limity z hľadiska návštevnosti. Ide aj zhruba o počet 80 ľudí. To znamená, že na oddelení kultúry sú pripravené lístky, tie sú zdarma a záujemcovia o tento koncert si môžu od pondelka na oddelení kultúry Mestského úradu vyzdvihnúť. Oddelenie kultúry pozýva aj na posledné letné vystúpenie, ktoré sa uskutoční 30. augusta v Promenádnom parku. Predstaví sa dýchová hudba Nováčanka so začiatkom o 17. hodine. A potom samozrejme ide september, kde sme mali v pláne pripraviť oslavy prostredníctvom koncertov aj na námestí 200. výročia narodenia bardejovského rodáka Belu Kellera a takisto pripomenúť si 20. výročie zapísania mesta do zoznamu svetového a kultúrneho dedičstva. Tieto veci sú však v tejto chvíli veľmi otvorené, pretože naozaj čakáme na to, že aké budú ďalšie usmernenia, či to odporúčanie neorganizovať kultúrne podujatia bude platiť aj naďalej. V závere uplynulého týždňa sa na letisku zborov zišla takmer 30 pilotov, ale aj ďalších priaznivcov motorového paraglidingu. Vďaka nadšencovi a hlavnému organizátorovi tohto stretnutia Andrejovi Gmiterovi sa tu uskutočnil 5. ročník medzinárodného zletu motorových padákových klzákov. Účasť bola dobrá, pretože prišli piloti z Čiech, Moravy, od Ukrajiny už a zo celého Slovenska vlastne od Bratislavy až po Ubľu. Za priaznivého počasia sa počas troch dní lietalo ráno a večer, a tak nie je div, že pilotom veľmi sa im páčila vlastne príroda Bardejov, mesto. Ako prezradil Andrej Gmiter, lietanie na padákoch určite patrí medzi športy, kde je potrebná zvýšená pozornosť všetkým činnostiam, ktoré sa lietania bezprostredne dotýkajú. Pri dodržaní všetkých zásad je lietanie na motorovom padáku v porovnaní s motorizmom bezpečnejšie, pretože podmienky pre lietanie sú vopred dobre známe. Najdôležitejší je vzlet. Je veľmi dôležitý a štartovať sa musí vlastne stále aj pristávať proti vetru. Proti vánku stačí. Mierne do 2 metrov za sekundu. Netreba lietať vtedy, keď sa nemá, alebo si poviem, že ešte môžem, nie, už vtedy nesmieš lietať. Čiže v žiadnom prípade neriskovať? Nikdy neriskujeme, pretože hovorím, omyl sa platí ťažko. Práve pristal kamarát z Čech. Vášeň pre lietanie mal rodák z Bardejova už od detstva, ale k lietaniu sa dostal až neskôr. Som sa dal na kurz
naučil som sa lietať prvýkrát bezmotorové paragliding a potom už s motorom na trojkolke. Paraglidisti s lietaním nad Bardejovom, Zborovom, Stebníkom i Svidníkom boli spokojní. Exkluzívne a prídu určite príští rok zas. Pro mňa je to další skúsenosť. Ostali skutočne v nemom úžase, aký je krásny Bardejov z vrchu. Toto sú úžasné zábery, ktoré vlastne oni si berú domov. Čiže taká propagácia nášho mesta. Samozrejme, som na to hrdý Bardejovčan, že by som ich nasmeroval, kde majú lietať. Odborníci z ministerstva školstva vypracovali manuály, podľa ktorých budú riaditelia škôl postupovať v prípade, že bude u žiakov alebo pedagógov podozrenie na koronavírus. Dnes tieto manuály na tlačovej konferencii predstavil šéf rezortu Branislav Grüling. Ako uviedol, odborníci vytvorili semafor, ktorý určí mieru rizika najprv v triedach a následne aj v školách. Školy sa budú od nového školského roka 2020-2021 riadiť troma fázami. Zelená fáza bude bezpečná, oranžová sa zavedie pri podozrení na ochorenie COVID-19 u jedného žiaka alebo zamestnanca školy. Červená fáza obsahuje zoznam opatrení v prípade niekoľkých potvrdených prípadov u žiakov alebo u jedného učiteľa či zamestnanca školy. V takom prípade semafor počíta s prerušením vyučovania na školách, kde sa nákaza potvrdí. S opatreniami sú spojené aj zvýšené finančné náklady pre školy. Minister školstva uviedol, že s tým počítajú a vyčlenia na to 4 milióny eur. Plošné zatvorenie škôl, ku ktorému došlo na jar, odmietol. Zdôraznil, že školský rok 2020-2021 začne riadne 2. septembra. Rezort školstva zároveň navrhuje, aby sa začiatok zimného semestra 2020-2021 na univerzitách posunul na 28. september. Okresná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska v Bardejove v spolupráci s obcov Zlaté usporiadali v piatok 14. augusta v poradí 11. ročník okresných športových hier seniorov členov Jednoty dôchodcov Slovenska. Počasie nám praje, je tu krásne. Prišlo veľa ľudí, cvičia, športujú, hýbu sa. Je to úžasné. Šport posilňuje nielen ducha, ale aj telo. To znamená, že treba, aby sme robili, pohybovali sa, aby sme stále sa cítili lepšie, alebo aspoň tak, aby sme si udržiavali svoje zdravie, lebo to je základ. Okresná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska v Bardejove pred týždňom hosťovala na športových hrách v Čechách. Musím povedať, že minulý týždeň sme sa zúčastnili športových hier v Olomouci, boli to krajské, a naše družstvo z 35 družstiev sa umiestnilo na 3. mieste, čo to bolo veľký úspech. Pre zdravé a aktívne starnutie je potrebná pohybová aktivita akéhokoľvek druhu. V organizáciách Jednoty dôchodcov Slovenska na to nezabúdajú a hľadajú formy, ako zapája do týchto aktiví čo najväčší počet tých skôr narodených. Tento rok nerobíme ako družstva, súťažíme ako jednotlivci. Máme 6 obvodov v rámci nášho okresu. Jedno družstvo je z Olomouca a jedno je z Gornic. No je to nádherný, to pekný. Je to pekná zábava tady a krásni ženský sú tady. Nechýbal dobrý guláš a pre zúčastnených boli pripravené rôzne športové súťaže v rozličných disciplínach. Kop do bránky, hod granátom či slalom s fidloptou. Napriek horúcemu letnému počasiu predviedli súťažiaci športové výkony, ktoré si zaslúžia obdiv. Najlepší čas u seniorov bol 23-21. Ostatní boli tak časy do tých 40 sekúnd, hlavne bojovali s obratnosťou, s rýchlosťou. Zvíťazilo, že zúčastnica bez víťazstva. Vymysleli sme takú novú disciplínu, ktorú robia naši kamaráti z Čiech. Volá sa to bolobal, sú také loptičky a hádže sa na taký stojan. Toho roku to bolo v pohode. Dá sa povedať, že sú dosť ľahké a dajú sa zvládnuť. Veľmi dobre, že takto sa môžeme stretnúť a môžeme súťažiť. Dôchodcovia sa tak opäť stretli a vytvorili spoločnú športovú rodinu a ich stretnutie bolo nielen oslavou športu, ale aj priateľských medziľudských vzťahov. S veľkým potešením som privítal pozvanie na podujatie. Vnímam, že v zdravom tele zdravý duch, takže platí to dvojnásobne pre seniorov. Už ani nie tak záleží na tých športových výkonoch, ale na tom, že sa znova mohli stretnúť, potešiť sa, tak spoločne sa trošku zahrať.
Uplynulý víkend odohrali futbalistky Partizána Bardejov prvý majstrovský zápas. Na domácej pôde privítali celok z Potatier. Ihrisko tak v prvom, ako aj druhom polčase patrilo jednoznačne domácim. Desiatka v sieti hostujúcej brankárky hovorí za všetko. Išli sme za výchrom, povedal som, budeme rýchlo hrať, jednoducho, 1, 2, 3 dotyky. Prvý polčas to nebolo tak, ale druhý polčas je bolo ešte lepšie. My sme očakovali veľkú kvalitu v Bardejove, ako vždy. Tu je pekný futbal, futbal sa tu robí dobre a nám to, pre nás to bola veľká škola, ukázalo nám to naše chyby, na čo máme pracovať. V prvom polčase presne mierila Čiernohorka Vujadinovič Valiušová a na 3-0 zvyšovala Semanová. Tá ešte v druhom dejstve pridala 3 presné zásahy a na streleckú listinu sa zapísala aj Ďukič. Po jednom góle ešte v druhom polčase pridala Valiušová Vujadinovič a pokutový kop premenila legionárka s kapitánskou páskou Maja Dimitrievič. Ja som veľmi spokojný, dúfam, že do budúci týždeň bude ešte lepšie. Po ľahšom súperovi ich čaká víťaz predčasne ukončenej sezóny Slovan Bratislava. Tie preveria pripravenosť našich futbalistiek už túto sobotu. Ziskom 3 bodov si môžu tak partizánky, ako aj slovanistky vybudovať dôležitý náskok. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Bardejove adresuje oznám pre všetkých vodičov cestujúcich z Bardejova smere na Prešov a opačne. Kvôli rekonštrukcii cesty bude totiž od pondelka 10. augusta od 8. hodiny ráno úplne uzavretá štátna cesta 3/3493 medzi obcami Bartošovce a Hertník. Náhradná obchádzková trasa bude vyznačená dočasným dopravným značením a povedie cez okolité obce. Tento stav potrvá do 13. septembra.